Rašková parlamentná stráž nakoniec nebude. Celkom nafúknutá novela rokovacieho poriadku parlamentu spľasla. Opozícia nepodporila smeráckú parlamentnú stráž, vládni poslanci tak zas nepodporia žiaden pozmeňovací návrh opozície. Bijúci či pijúci sa poslanci Národnej rady sa aspoň zatiaľ tak nemajú čoho obávať. Ale o čom je celá novela rokovacieho poriadku parlamentu, o tom sa pobavíme s podpredsedničkou Národnej rady Slovenskej republiky za Smer Renátou Zmajkovičovou. Dobrý deň, vítajte pani podpredsednička. Tak snad na začiatok to najvypúklejšie, minimálne teda mediálne, ľudia sa o tom dosť rozprávajú vonku. Mal som teda príležitosť vypočuť si niekoľko rozhovorov. Tú parlamentnú stráž, to ste mysleli naozaj vážne, lebo nechcem byť samozrejme impertinentný, ale práve na to som narážal, keď pri pár rozhovoroch som dokonca natrafil na tom, že ľudia sa smiali, že takéto niečo môže proste vláda navrhnúť, alebo teda vedenie parlamentu. Nie vláda, ale teda parlament. Samozrejme, parlamentná stráž je v rôznych parlamentoch Európy a v štandardných parlamentoch, ale dnes túto možnosť v zmysle rokovacieho poriadku môže predseda parlamentu využiť a ju nevyužíva, čiže dá sa možnosť vyviesť poslanca. Ale dnes pri rokovaní Národnej rady je príliš veľa emócií. Je príliš veľa emócií a možno práve preto ani to rozhodnutie vedenia parlamentu, ale hlavne vedenia poslaneckého klubu je, že takýto pozmeňujúci návrh do pléna nepôjde. A v tej dnešnej úprave teda, treba aj povedať samozrejme našim poslucháčom to, že vy ako podpredsedovia Národnej rady spolu teda s pánom predsedom ste snáď tí najpovolanejší, pretože riadite schôdzu parlamentu. To znamená, že rokovací poriadok je pre vás niečo ako Biblia, tak povedať, tak to môžem takto prirovnať. A preto sa pýtam teda, že ako by to vyzeralo? Kto by to bol ten, kto by povedzme vyviedol neprispôsobivého poslanca na pokyn predsedajúceho zo schôdze? Ja nechcem diskutovať, že kto by, pretože sa to vôbec nevyužíva, pretože to nie je to technicky možné a ja si myslím to, čo vy hovoríte, že pre predsedajúcich a pre predsedu parlamentu a podpredsedov musí byť rokovací poriadok Bibliou, tak práve rokovací poriadok má byť Bibliou aj pre všetkých poslancov Národnej rady. A tak to isté, ale predpokladá sa, že vy ho ovládate najlepšie, keďže s ním pracujete snad najviac, keďže musíte rozdeľovať, zadeľovať slova, sledovať hlasovania, tak preto som to hovoril. No dobre, tak prečo ste si to vlastne rozmysleli, prečo nie tá parlamentná stráž teda? Dnes sa teraz nebáme, či prečo nie, alebo prečo áno, parlamentná stráž. No tak je to otázka, no. Bolo tam viacer pozmeňujúcich návrhov a práve preto, že sme chceli rokovací poriadok, keďže má byť, ako vy hovoríte, Bibliou, tak mal by mať podporu aj opozície. Pretože nerobíme rokovací poriadok, neschvaľujeme na jedno volebné obdobie a neprispôsobujeme sa ho iba sebe a musí byť pre tých všetkých 150 poslancov. A práve preto, ak to nemá podporu aj v opozícii, tak schválme, prichádzame iba s tým pôvodným návrhom zákona rokovacieho poriadku a o všetkom ostatnom si sadneme za rokovací stôl a poďme sa skutočne znovu baviť o novele rokovacieho poriadku. Naozaj je to len preto, lebo veď nakoniec nie len ja, ale všetci ľudia sledujú rokovania parlamentu a sledujú, môžeme hovoriť napríklad aj o včerajšku, čo si pamätám, bolo tam niekoľko opozičných návrhov, bez toho, aby ste čo i len brvou mykli, tak všetky ste poslali preč, žiaden opozičný návrh ste neschválili. Čiže narážam na to, že za iných okolností aj zákony, ktoré presahujú toto volebné obdobie, ktoré presahujú koalíciu a opozíciu, skrátka neschválite, ak je ten návrh opozičný. Tak prečo teraz zrazu vám ide o to, že opozícia s tým musí súhlasiť, veď nakoniec, prepáčte, tak dlho hovorím, ale nakoniec to ste predsa vy a pán predseda Paška, ktorý obvinil opozíciu z toho, že bola agresívna, teda Matovičovci. Čiže nerozumiem tomu, že prečo pre opozíciu? Trošku viac k tomu poviem. Nech sa páči. Znovu poviem, je príliš veľa emócií v parlamente a zneužíva sa poslancami rokovací poriadok. Poslanci, skutočne dnes sme to videli, procedurálny návrh nie je procedurálnym návrhom, povie sa iba emócia, ktorú poslanec cíti a povie si pri procedurálnom návrhu. A čo sa týka že poslanecké návrhy opozície nie sú schválené zákonom. No každá politická strana, ktorá ide do volieb, má ambíciu byť vládnúcou stranou, zostaviť vládu. A my si musíme povedať, že aj v predchádzajúcom volebnom období, a to nie je, že to teraz ty mne a ja tebe, že sa neschválili opozičné poslanecké návrhy. Mne by to potom tak pripadalo, že viete, že Smer sociálna demokracia je vo vláde, a teraz príde za opozíciu a spýta sa, aj predtým ste boli vy vo vláde, tak skúste nám povedať, milá opozícia, ktoré poslanecké návrhy zákonov, aby ste mohli vlastne ešte dobehnúť to svoje vládnutie, by sme vám schválili. Čiže pozorne vás počúvam a práve preto tá moja otázka. Čiže ja tomu rozumiem, vláda má svoj program, chce ho uplatňovať, to znamená, že pripravuje vládne návrhy zákonov s poslancami, povedzme cez nejaké pozmeňovacie ešte, ale všetko je to v rámci tej politiky, tej konkrétnej vlády.
Rozumiem tomu, ale veď toto je predsa tiež niečo, tiež vy máte nejakú predstavu o tom, ako parlament má vyzerať a cez vaše vyjadrenia je jasné, že nesúhlasíte, ako vyzerá teraz. Preto tá otázka moja je zrejmá, že na čo čakať na opozíciu? Veď to schválte, ak je tam naozaj taký bordel a treba zasiahnuť. Ja si myslím, že to by budilo a zbudzovalo ďalšiu emóciu a ďalšiu agresivitu. Agresivitu nemôžete riešiť agresivitou. Takže práve preto sme sa rozhodli to rozhodnutie, ktoré teraz je, iba pôvodný návrh zákona, čo sa týka vlastne počtu poslaneckých klubov, paragraf 64, všetko ostatné znovu si sadnúť za rokovací stôl. Hneď sa k tomu vrátim, ale napríklad toto opozícia jasne sa vyjadrila, že nepodporí. To znamená, že pre vás je to zhasnutá téma, už sa nikdy nevrátite k parlamentnej stráži? No, nebudeme sa vrácať k parlamentnej stráži. Už. V tejto chvíli určite. Dobre, ale naražam na to, čo hovoríte, povedzme aj poslankyňa Žitňanská, šéfka SDK u klubu hovorila, že keď ona síce vás vyzvala, aby ste stiahli ten návrh, čo ste povedali, že neurobíte a že ho schválite s týmto, čo sa týka počtu poslancov na klube, ale teda, že... Čo teda s tým bude? Lebo aj ona hovorila, že dobre, poďme rokovať, aj vy hovoríte, poďme rokovať o tých veciach, ktoré teda teraz nebudete schvaľovať a už nikdy sa tam neobjaví váš návrh na parlamentnú stráž? Ja by som znovu sa bavíme iba o parlamentnej stráži. Áno, to je pravda, lebo nedarí sa mi získať tú odpoveď od vás. Áno, nedarí sa získať odo mňa tú odpoveď, ale ja chcem povedať, že poďme sa baviť práve preto, sme stiahli tento poslanecký návrh, tieto pozmeňujúci návrh. A nehovoríme o parlamentnej stráži, ale poďme sa baviť o kultúre. Áno, tak to ukončite. Navrhnete ešte raz o kultúre prejavu v parlamente. Navrhnete ešte raz v budúcnosti, aby bola v parlamente. Ja vám v tejto chvíli hovorím, poďme sa baviť, pretože to nie je o parlamentnej stráži, ale poďme sa baviť všetky poslanecké kluby o kultúre prejavu. To, čo dovolte sa mi, aby sme sa o tom rozprávali. Vidíte, tak ja vás nakoniec prosím, rozprávame sa o tom viac, len mi odpovedzte na tú otázku. Na tých rokovaniach, ktoré teraz budú o novele rokovacieho poriadku, nejakej ďalšej, ktoré začnú fungovať v parlamente, bude tam opäť návrh strany Smer na zavedenie parlamentnej stráže, alebo nie? V tejto chvíli nie. V tejto chvíli nie. Čiže možno v budúcnosti áno. Ja si nemyslím. Dobre. Tak týmto môžeme ukončiť túto tému. Poďme teda ďalej. Povedali ste, že teda ostávame pri tomto, tak čisto technicky. Ako to teda bude vyzerať? Bude musieť mať poslanecký klub 8 poslancov, aby fungoval a ak príde čo i len o jedného, bude zrušený? Áno, pretože dnes rokovací poriadok to dokonca takto hovorí. Je to paragraf... No, nehovorí to. Nehovorí priamo, že prestane existovať, ak má menej ako 8 poslancov. Hovorí len o tom, že existuje, keď má 8 poslancov. Je to potom ďalší odsek toho 64 paragrafu, ale v paragrafe 64 odsek 2 sa presne hovorí, že poslanci sa môžu združovať v poslaneckých kluboch, politické strany môžu vystúpiť z politických strany, alebo môžu sa zlúčiť. Áno. Ak je dodržaná dikcia tohto zákona pre vytvorenie poslaneckých klubov, a to je 8, potom to hovorí ďalší odsek. A takéto je vlastne aj rozhodnutie alebo uznesenie ústavnoprávneho výboru. Dvakrát urobil výklad presne poslaneckým klubom. A čo teda meníte? Ok, ale je to takto jasné. My nemeníme, my len vlastne dávame tam, že keďže v paragrafe 64 odsek 4, myslím si, že je na utvorenie poslaneckého klubu je 8, a keďže právny výklad rôznych poslancov, ktorí sú právnikmi a sú v parlamente, hovorí, že aj na vlastne to, že je len na utvorenie, to znamená, že poslanecký klub môže byť aj v počte 1, čo ja zase hovorím, že nie, lebo to zase ten odsek 2 hovorí niečo iné. Taký je váš výklad, že nie? Taký je môj výklad, alebo viacerých zase. A taký výklad je aj ústavnoprávneho výboru, tak preto ide k tej novele zákona. A dokonca chcem podotknúť teraz, že aj teraz v plene vystúpil pán poslanec Hrušovský, ktorý bol predseda parlamentu a povedal, že tento návrh novely rokovacieho zákona je dobrý, ktorý predkladáme. A čo tam je ešte teda okrem tohto, že klub musí mať 8? Iba toto je jedna jediná vec a on teraz s tým súhlasí. Je to také, ja by som vám pripomenul opäť poslucháčom, že bolo to sporné aj výklad toho, aj keď sa to týka hlavne šéfa SaS Sulíka, pretože za prvého volebného obdobia myslím, že to bol ešte Smer vo vláde, keď bol zrušený klub, alebo teda nebol zrušený klub SaS, či to bol Sulík vtedy predseda parlamentu? Neviem, či bol zrušený klub. Lebo raz tam bolo takéto zrušenie aj z vašej strany, že ste to zrušili, potom zasa keď bol šéf parlamentu Sulík, tak nezrušil klub SNS, keď mal menej ako 8 poslancov. Teraz zasa pán Paška zrušil klub SAS, no je v tom bordel. Proste raz tak a raz tak sa to deje. Jediný poslanecký klub má všetky SAS, všetky výhody, ktoré má, len samozrejme nemá finančné prostriedky na činnosť. Oni povedali, že ani tieto finančné prostriedky nepotrebujú na činnosť a takisto sa zúčastňujú poslaneckého grémia. Uh-huh. Je definitívne z vašej strany, že nepodporíte žiaden pozmeňujúci návrh opozície, ktorá predloží k novele rokovacieho poriadku?
V tejto chvíli ráno hneď pri predkladaní toho teda požiadal slovo predsedníčka poslaneckého klubu pani Lašáková, táto presne povedala, je to rozhodnutie vedenia klubu. A znovu opakujem, prečo prišlo toto rozhodnutie, pretože boli výhrady k niektorým pozmeňujúcim tým návrhom a práve nechceme tento zákon, môžeme si to schváliť len hlasmi poslancov Smeru, ale skutočne nechcete to urobiť. Nechceme bez aby to nebolo emotívne a práve preto aj tie pozmeňujúce návrhy, ktoré prichádzajú dnes v rozprave, ja si osobne myslím, že malo by byť ustanovená komisia za každý poslanecký klub a poďme sa skutočne baviť, ak ten rokovací poriadok potrebuje určitú novelizáciu, aby prešlo naprieč politickým spektrom. A vtedy ste ochotní, povedzme, aj akceptovať niektoré z pozmeňovacích návrhov opozície. Ale ja si myslím si, že ak pozrieme sa do minulosti počas tohto volebného obdobia, viaceré pozmeňujúce návrhy opozície prešli do rôznych zákonov, aj vládnych možné návrhov, samozrejme. Nemáme už veľa času, možno posledná otázka. Pani Zmajkovičová, spýtam sa to celkom priamo. Pilo sa v parlamente teda? Pil sa tam alkohol alebo nie? Ako to je? Ja som nepila s poslancami, ja som viedla schôdzu v tom čase a to viem, nakoniec sme to sledovali. Ja som v kancelárii, takže ja nemôžem hovoriť za poslancu, či poslanci pili alebo nepili, ale ja som žiadne takého poslanca. Ale vylúčiť to teda nemôžete, že si možno niektorí z nich chlipli? Ja to nemôžem sa k tomu ja vyjadrovať, hovorím, že ja skutočne neviem. Lebo stále je to také, chytáme tu niečo za chvost, predseda parlamentu, keď má možnosť, povedzme, aspoň vlastných poslancov im povedať, choďte si fúknuť, nech vidíme, či ste pili alebo nepili, povie, že ho to nezaujíma, že pre neho to nie sú témy, potom zas ukazujú prstom na Matoviča, ktorý údajne opitý spal na klube, on to zas vysvetľuje, že vypil si 2 deci vína až po práci a teda nechcel šoferovať, čiže len preto, že stále je to také zamotané a mnohí z poslancov vašich presne takto odpovedajú. Ja som nepil, ale neviem, či ostatní pili, čiže trošku aj hádžete tie jeden na druhého taký. Viete, práve toto je na každom poslancovi Národnej rady, ktorý dostal mandát od občana, dostal sa do parlamentu, pretože má si byť vedomý, že sme určitou nejakou vzorkou by sme mali byť a mali by sme byť príkladom. Nie len občanom, ale hlavne mladým. Nie ste? Myslíte, že nie? Ja o sebe si myslím, že som. Nie, myslím takže, o vašich poslancoch. Takže, a ja si myslím, že každý jeden z poslancov, ja to iba hovorím, takže a každý by mal aj v svojim správaním v parlamente, aj vôbec nejakými osobnými útokmi voči navzájom poslancovi by mal zvažovať slova. A čo je veľmi dôležité dnes v parlamente, ako keby nám odchádzala úcta k autoritám. A to nie je len úcta k autorite ako k vedeniu parlamentu alebo k predsedom, ale vôbec tá, ak si musíme dodávať, že úcta autorite je to potom aj k učiteľom. Je to úcta k rodičom. To máte pravdu. Takže ja v tejto chvíli chcem iba povedať, že to je to na zvaženie, aby si každý predsedovia poslaneckých klubov vlastne sade so svojimi poslancami, aby sme o tom hovorili. A pokiaľ som bola predsedníčka mandátového imunitného výboru 2006-2010, tak presne som otvorila tému kultúra prejavu. Aj také uznesenie mandátového imunitného výboru je. Tu sa s vami dá len súhlasiť. Navyše opäť môžem čerpať z rozhovorov s ľuďmi, ktorí o tomto sa rozprávajú vonku, kdekoľvek, napríklad teraz pri obede. No a nerozlišujú veľmi medzi tým, čo je koalícia alebo vláda, čo je opozícia. Hovoria, že poslanci by sa nemali byť a nemali by ani piť v práci, pretože ak by sa to stalo niekomu z nás, ak by my sme sa tu pobili alebo nebodaj si vypili, tak máme padáka do 5 minút. No a ak to môžu robiť tí najvyšší naši zákonodarcovia, no tak to by bolo smutné teda. No samozrejme, to alkohol na pracovisko v žiadnom prípade nikde nepatrí, takže to je a samozrejme aj agresívne prejavy, to je jednoznačne. Dobre, budeme to sledovať, ako dopadnú teda tie rokovania, ktoré otvoríte o novele rokovacieho poriadku, či sa nám dostanú niektoré z týchto vecí a možno sa o tom môžeme zasa počase porozprávať. Ďakujem veľmi pekne. Renáta Zmajkovičová, podpredsedníčka Národnej rady. Dovidenia. Dovidenia.